Urobte si so mnou ľahšiu verziu vianočného šalátu. Hlavnou hviezdou bude karfiol. Má nízky energetický obsah, pretože sacharidov a tukov je v ňom minimum a je bohatý na vitamíny, vlákninu a antioxidanty. Umytý karfiol zbavte zelených lístkov a rozoberte ho na malé kúsky. Dbajte na to, aby kúsky boli rovnaké. Pri varení sa potom uvaria rovnomerne. Potom pridajte zmes mrkvy a hrášku a dajte variť do osolenej vody. Len dajte pozor, aby sa vám zelenina nerozvarila. Je chutnejšia taká chrumkavá. Ani vy nemáte radi rozvarenú zeleninu? Do šalátu patria aj vajíčka, tak si dajte 2 alebo aj 3. Je to na vás. A uvarte ich natvrdo. Kým sa všetko uvarí, nakrájajte si cibuľu, ja mám rada červenú, a nakrájanú na drobno, ale kto chce, môže si ju nakrájať na slížiky. V našom šaláte nesmú chýbať kyslé úhorky, ktoré si tiež nakrájajte na drobno. Zeleninka je uvarená, nechajte ju chvíľu odkvapkať a vysypte k cibuli a úhorke. Pridajte dobre očistené vajíčka. Ja ich pre istotu odškrupím aj umývam. Vajíčka pretláčam cez môj krájač, s ktorým sme si robievali tento šalát ešte s mojou maminkou. Všetko spolu premiešame a necháme vychladnúť. Na tento účel mi vždy dobre poslúži moja terasa. Keď je zelenina dostatočne studená, môžeme dochucovať. Do misy dajte grécky jogurt, ja mám najradšej ten odtučnený, poctivo všetko z kelímka vyškrapkám a samozrejme, kelímky patria kam? Do plastov. Na separovanie v našej rodine nezabúdame. Pridám trochu horčice, soľ a korenie, a korenie. Všetko dobre premiešajte a nezabudnite ochutnať. Mne tam pre chuť chýba ešte trošku vody z kyslých úhoriek. A už je to vončo, milá tončo. Rybie filé som narýchlo okorenila, osolila a upiekla na masle. A Vianoce môžu prísť. Tak čo, vyskúšate aj vy túto menej kalorickú a zdravšiu verziu vianočného šalátu? Dobrú chuť!